Dobrý deň, prajem. Našim dnešným hosťom je učiteľ Slovenska Peter Pala. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Vítam vás v našom štúdiu. Ďakujem. Vy ste vyhrali toto vzácne ocenenie a kvôli tomu, lebo vy nemáte takú tú klasickú vyučovaciu metódu, ale v niečom sa to líši. Uh-huh. Toto ocenenie také má široký záber. Nešlo tam len o výučbu. V podstate odozdávali sme do portfólia naozaj nielen tú klasickú výučbu, čo robíme, tie aktivity, ale aktivity mimo školy, ako sme zapojení do iných organizácií, ako sme zapojení do tvorby metodických materiálov, či vzdeláme aj cez iné inštitúcie pedagógov. Takže to je asi taký veľký, veľký balík, čo zahŕňa to ocenenie. Ale konkrétne, čo sa týka mojej výučby, je zaujímavé v tom, že už dlhé roky implementujeme vzdelávacie aj IT technológie do vyučovania. Čiže ja konkrétne mám tabletovú triedu, kde každé dieťa má svoj tablet od prvej triedy a učíme s pomocou týchto technológií na vyučovanie. Ako vyzerá taká vaša vyučovacia hodina? Často veľa ľudí si myslí, že tie deti sú stále za technikou, že sú len za tabletmi, že dokonca prváci, keď prichádzali, sa rodičia báli, že sa im nenaučia písať. Tá hodina je kombinovaná, je tam viacero metód. Ja stále hovorím, že to vyučovanie dynamické. Nedá sa povedať, ako vyzerá konkrétne, pretože vždy sa obmienia. Ja ani moc neriešim prípravu na vyučovanie, pretože keď prídete s nejakým daným obsahom na tú hodinu, tak ona sa pretvára, mení podľa toho, ako deti reagujú. Ale čo je také bežné, no ráno máme ranný kruh, kde sa deti musia vyrozprávať, keďže som určite na prvom stupni. Bez toho by to nešlo, potom by im prepájali myšlienky cez vyučovanie, takže to si odbojíme ráno v rannom kruhu, každý nám porozpráva svoje problémy. Potom si dáme cez harmoniku rozcvičku, no a buď ideme klasickým štýlom, že si otvoria pracovné zošity, je tam výklad, je to spojené s cvičeniami na tabletoch, alebo máme deň projektový, kde vlastne nemáme matematiku, slovenčinu, prírodovedu, ale všetko je to sklbené do jedného bloku, kde deti riešia nejaké problémy, úlohy ako týmy, ako skupiny. Častokrát tie úlohy zavedú von do prírody, mimo školy, alebo príde na našu hodinu pozvaný host cez Skype, že je tam nejaká tá videokonferencia, ten im zadá úlohy, riešenia a je to také pestré, dynamické. Dve veci ma tak zaujali. Ano. Jedna bola tá harmonika a druhý ten Skype, tak poďme po porade, tak teda tá harmonika. Ako ste k tomu prišli, alebo čo je taká pridaná hodnota tej harmoniky? Ja mám vyštudovanú umeleckú školu akordeón a tanec, no a máme samozrejme výborné ozvučenie v triede, čo sa týka digitálnych skladieb cez CD-čko, ale postupom tej praxe som si uvedomil, že deti až tak často tú harmoniku nepočujú a keď som začal na nej na hodinách hrať, tak si to veľmi obľúbili. Je to hlučný nástroj, oni ho prekričia svojimi hlasmi, je to pre nich také odpútanie sa, je to taká zmena pre ne, takže tá harmonika je, aj tie piesne, ktoré spievame, sú súčasť vyučovania, pretože sú piesne o vybraných slovách, sú piesne na matematiku, sú piesne o prírode, takže v rámci toho didaktického charakteru majú tie piesne aj tento účel. Koľko to aplikujete? Už vidíte aj nejaké výsledky? Myslíte výsledky? Tej harmoniky. Viete čo, tá harmonika tam ani nie sú výsledky, to je hneď oživenie. Tí deti udržia pozornosť 10 minút na vyučovaní, potom to treba obmieniať, takže buď sa to zmení nejakou rozcvičkou, nejakou aktivitou, nejakou dramatizáciou, alebo vezmeme harmoniku a niečo si zaspievame. Máme prvácku hymnu, teraz už je druhácka hymna, takže tiež to radi spievajú tieto svoje hymny. A ten spomínaný Skype, teda vy nepoužívate len na to, aby ste prizvali nejakých hostí, ale aj na to, že keď je napríklad sú detičky choré, tak môžu sa tiež pripojiť na tú hodinu. Tie IT technológie, to je presne jedna z tých veľkých výhod, že deti, keďže majú vlastne svoje vlastné zariadenia, ktoré od nás dostanú z nejakého projektu, tak máme tam nakalibrované na každé meno nejaké konto. Čiže oni cez to svoje konto, konkrétne teraz máme Teamsy nastavené, vedia sa spojiť do triedy. Na tom druhom stupni je niekedy ťažké zmanipulovať motivovať dieťa tak, aby sa prihlásilo. Hej? Taký deviatak na vyučovanie, keď je doma. Ale tie deti to berú úplne inakšie. Tie deti sú zmotivované, oni sú doma a radi sa pripoja ku nám do triedy. No a tá hodina prebieha tak, že si jednoducho zavoláme. Ja im dám vyzdieľať našu obrazovku, keďže my máme digitálnu tabuľu a všetko máme zdigitalizované, či už pracovné zošity, alebo píšeme poznámky na tabuľu aj digitálne. Takže on má možnosť vidieť ten obsah, má možnosť počuť náš výklad. Dokonca cez rôzne aplikácie na webe vieme aj na diaľku rozposlať úlohy, čiže on napriek tomu, že je doma, to cvičenie robí s nami v triede, ja tie výsledky vidím.
A aj úplná klasika, ako je diktát, vie s nami písať, diktujem ho, píše ho súbežne s triedou a potom mi ten diktát ukáže na webkameru, ja si ho odfotím, poupravujem mu tie chyby a on si to už potom z toho print screen, ktorý vidí pred sebou, odpíše, upraví. Takže naozaj aj sa hlásia tie detská. Je to také milé, keď sa chcú pripojiť. Samozrejme, tie prvé dni choroby sú také, že naozaj ležia, ale už potom aj ten rodič je rád, keď zrazu príde domov z práce a nemusí riešiť domáce úlohy, lebo to dieťa je poučené. Tá moderná technológia teda je v nejakej forme na prvom mieste u vás. Niektorí rodičia si myslia, ale že tá moderná technológia ešte pri tých deti v rannom veku nie je až taká prospešná. Je to na diskusiu. Čo sa týka tých technológií, my nepracujeme s nimi na hodinách stále. Dokonca je deň, kedy sa tie tablety ani len nezapnú. Záleží od toho, aké cvičenie používame, akú metódu sme zvolili k danému výkladu. A čo sa týka tých technológií, tým sa vyhnúť nedá. Tie deti, však máme doma deti, ja som otec troch detí a ja vidím, ako tá generácia tých detí prichádza. V dnešnej dobe, keď som začínal s tabletmi, ešte deti nemali doma internety, hej? Teraz už je taká doba, že dvojročné dieťa si zoberie tablet, zoberie si mobil do ruky, čiže on už príde do školy s tým, že tieto technológie vie ovládať. Sú súčasť nášho života a oddeliť od vyučovania ich je asi nereálne, keďže tá doba ide tak pokrokovo, že tie technológie sú s nami späté. Čo je ale dôležité, je učiť ich psychohygiene. Naozaj, keď sa už zrazu tá technológia stane súčasť vyučovania, tak to dieťa už niekedy až tak apaticky niekedy k tomu pristupuje, že má zobrať ten tablet, lebo už zrazu to nie je len hra, ale má tam cvičenie, má tam domácu úlohu, musí niečo vypracovať. Takže už to nie je len o tom, že to bral ako doteraz, že je to len nejaká zábavá hra, ale je to už súčasť nejakého vzdelávania. Čiže je to pracovný nástroj. Tak. A v médiách sa veľa diskutuje aj o tom, že možno deti dnešnej generácie nemajú až taký rešpekt, alebo že majú problém s komunikáciou voči učiteľom. Ako to vidíte vy? Ja učím 17 rokov. Vždycky si vychovám svoju generáciu triedy 4 roky, od 1. až do 4. ročníka. Už aj neviem, ktorú teraz mám generáciu, ale vždy, každý ten semester, kedy nám deti prichádzajú úplne iné. Jednak sú to živšie, sú to akčnejšie deti, sú viac motivačne zapojené do toho života a diania. Hlavne sú viac čítané, ale čo je ešte dôležité povedať, sú citlivejšie. Tá výchova tých detí sa mení postupom generácií tých rodičov a tie deti prichádzajú niekedy z domu až do takej miery premotivované, že si aj neuvedomujú autoritu. Hej, že rodič je doma pre nich častokrát len priateľ, dokonca si niekedy z domu. Ja to sám vidím, že to treba merkovať, tie deti dovolia viac, ako by si mali k rodičom. A toto si už prenáša aj do školstva, tieto deti. Hej. Čiže niekedy sa vytráca naozaj úcta a to prvé, čo by učiteľ mal teda vybudovať, je naozaj u tých detí rešpekt. Rešpekt úctu popri tom priateľstve. Ale je to vec spolupráce aj s rodičmi. Ja ako učiteľ sa snažím vždy spoznať aj tých rodičov, naozaj vybudovať si priateľský vzťah a hlavne spoznať zázemie. A už keď spoznám to rodinné zázemie tých detí, že viem, z akého prostredia pochádzajú, dokážem aj lepšie pochopiť to, prečo sa tak správa, ako sa správa a zaujať o niečím. A do akej miery by teda mal byť ten vzťah priateľský medzi žiakom a učiteľom? Za tých 17 rokov, čo učím, sa snažím ja osobne držať takých troch slov. Učiteľ by mal byť autorita, mal by byť vážený a mal by byť v prvom rade aj priateľ. Čiže to všetko, keď je na tej hodine, keď ma deti vnímajú ako autoritu, čo mňa na prvom stupni ako muža príjmajú prirodzene ako autoritu. Si predstavte, že sa tam taký zavalitý chlap postaví ku malým prváčatám, takže je to také, že ten rešpekt tam je. A to priateľstvo, tá otvorenosť, je to na každom učiteľovi, do akej miery si pripustí deti, ale je veľmi dôležitá, pretože tie deti sú na tom vyučovaní potom viac sa cítia ako doma. Častokrát máme naozaj doslova rodinnú atmosféru, že tie deti sa neboja povedať nič, sú úprimné. Čiže je, z môjho pohľadu je veľmi dôležité, aby to bolo vyrovnané. Aj autorita, aj vážený ako učiteľ, ale aj ich priateľ. Vy si budujete ten priateľský vzťah medzi jednak aj rodičmi, aj medzi tými žiakmi, nielen v škole, aj mimo školy máte aj nejaké mimoškolské aktivity. Popri škole jednak máme aj tanečný krúžok, kde sa s deťmi stretávame a formujeme ich po tej umeleckej stránke na tanečnej, ale veľmi dôležité je vyjsť z tej formality, vyjsť z tej školy, pretože robíme často výlety, robíme opekačky aj s rodičmi. Dokonca raz za rok ideme vždycky na chatu, deti aj rodičia, čo je veľmi milé, je to také rodinné.
A práve na takýchto aktivitách sa tie deti viac ukážu, viac sa odviažujú a hlavne sú s tými rodičmi spolu. Tí rodičia si dokonca nájdu čas na to, aby prišli a deti si to vážia, že zrazu môžeme učiť si spolu. A vtedy sa ja všímam, že je to dôležité. Aj sa mi to osvedčilo za tie roky praxe, pretože všetci sme úplne iní mimo školy. Hej? My si s rodičmi potýkame, uvarí sa tam guláš, robia sa tam súťaže, takže toto je jedna z tých foriem aj výučby, aj vzdelávania, pretože učiteľ je aj vychovávateľ. Hej? Takže toto je ten priestor, kedy je priestor na takú otvorenú priateľskú výchovu. Ešte by som sa vrátila k tej vyučovacej metóde. Čo hovoria rodičia, ako reagujú na to? Lebo tak, ako som už na začiatku hovorila, tak odlišuje sa od tej klasickej. Ja si myslím, že každý rodič, keď mu dieťa chodí zo školy spokojné, keď nie sú závažné problémy, je spokojný s akoukoľvek metódou. Ak vie, že to dieťa získava tie vedomosti nenasilnou formou, ak vie, že to dieťa sa tam teší, neprichádza z domov sfrustrované, že nejde do tej školy, tak potom je spokojný ten rodič a spokojný som aj ja ako učiteľ, keď viem, že tie deti prijmajú toto vyučovanie zážitkovo. A to bol podnet na to, že ste sa prihlásili do tejto súťaže? Učiteľ roka? Táto súťaž bola pre mňa veľká výzva, pretože my sme sedeli s staršími žiakmi, ktorí už vyšli základnú školu, na tej tajenšie sme sa tak zhovárali a oni teda spomínali, že by som to mal skúsiť, vypracovať to portfólio, lebo my keď sme videli to portfólio, trošku nás odradilo, lebo je to náročné vypracovať. Ja som ho napríklad robil 5 dní. Hej, a to je celých 17 rokov praxe, čiže viac menej sme sa o tom prostredili, že to teda skúsime. A respektíve, že to teda ja skúsim poslať to portfólio porote a ako som spomínal na úvode, bol to záber celej praxe, ktorú robím nielen v škole, aj mimo školy, takže ja sám som si aj vďaka tejto súťaži uvedomil, čo všetko sa za tých 17 rokov môjho života v školstve udialo okolo mňa. Však práve to som vám chcela povedať, že tým, že ste si to tak zrekapitulovali všetky tie roky, tak možno ste si aj uvedomili nejaké veci, že tie inovácie, ktoré ste priniesli, aj prišli ste možno niečo, že čo nového by ste ešte chceli? Čo nové? Ja napríklad teraz sa snažím už popri tých technológiách viac sústrediť na to konkrétne dieťa. Čiže tie technológie nie, že sú už presýtené, ale už sú bežné na tom vyučovaní. Hej, už veľa škôl má interaktívne tabule, používajú tiež tablety, tiež zapájajú tieto moderné prvky. Nie som vôbec ani výnimka, už je to taká bežná súčasť za tie roky konečne, čo som rád. A ja sa teraz snažím to vyučovanie brať už viac tak zážitkovo, čiže už tam vnášať tie formy individuálneho prístupu, trošku už zaváňame do metód Montessori. Čiže v tomto sa chcem ďalej posúvať, ísť cez zážitok viac. Keď sme už pri tom školstve, tak vláda prednedávnom schválila zvýšenie platu učiteľov. Myslíte si, že to bude dostatočná motivácia pre tých učiteľov alebo niečo sa zmení v tom systéme? No ak mám byť konkrétny, tak v podstate stále sa aj v médiách dáva do popredia, že sa nám zvýšili platy, ale môžem byť konkrétny, že to zvýšenie platu my ani nepocítime. Teraz nám upravovali tabuľky a síce ministerstvo školstva verejne prehlásil do médií, že nám zvýšili platy o toľko a toľko to percent, ale v praxi to vyzerá tak, že tie platy nám zvýšili, ale unížili nám roky, tabuľky, v tabuľkách odpracované roky a unížili nám príplatok za triednictvo. Čiže reálne to v mojej výplatnej páske vyzerá tak, že teoreticky by som mal mať zvýšený v hrubom plat o 100 eur, ale keď mi ubrali triednictvo a prerátali, unížili tabuľky za odpracované roky, čiže 16 reálnych odpracovaných rokov, tak presne tá stovka sa nuluje. Čiže u mňa, a nie len u mňa, ale myslím, že u väčšiny učiteľov, napriek tomu, že ministerstvo hlási, že tie platy sa zvýšili, tak sme to nepocítili. A práve aj toto je dôvod na to, že máte aj iné profesie alebo iné zamestnanie ešte popri tom, že učíte na tej základnej škole? Bože, to je ten taký veľký zádrh na tom Slovensku. Ja som učiteľ, moja manželka je učiteľka a ja stále hovorím, že na Slovensku učiť v prvom rade musí byť pre učiteľa veľký koniček, veľká motivácia. Ak máme byť dobrí učitelia, nesmieme sa nechať motivovať alebo demotivovať platobnou triedou, výplatnou páskou, pretože ak by to išlo len o to, tak ten prílev učiteľov na školstvo nebude. Ja si myslím, že do školstva teraz budú prichádzať hlavne učitelia, ktorí chcú meniť svet, ktorí chcú vychovávať tie budúce deti, budúce generácie a chcú im dať kus seba. Ja aj preto robím učiteľa, pretože som chcel byť neustále súčasťou toho kolobehu detí, kedy oni, my ich formujeme, pripravujeme na ten život. Takže
zatiaľ je tak postavený ten trend na Slovensku, že učiteľské povolanie, tá úcta sa pomalinky vytráca a bohužiaľ začína to byť viac menej koniček ako zárobková činnosť. Čiže ja áno, ako živiteľ rodiny musím mať ešte druhú prácu popri tej klasickej. A je to veľmi náročné byť učiteľom v plnom nasadení, robiť všetky aktivity, ktoré robím, venovať sa deťom, venovať sa rodine a ešte popri tom bohužiaľ musím odbiehať do iného zamestnania, aby sme to potiahli, lebo ako som spomenul, som otec troch detí. V blízkej budúcnosti vás čaká ďalšia aktivita, lebo tým, že ste sa stali učiteľom Slovenska, tak ste postúpili aj do finále do Dubaja. Čo vás všetko tam čaká, alebo ako sa musíte pripravovať na to finále? To portfólio, ktoré sme vypracovávali do slovenskej súťaže, je postavené tak, že už je na medzinárodnej úrovni, čiže všetky tie kritériá slovenské kolo spĺňa. A teda to, čo som odovzdával pre slovenskú porotu, sa preložil a posiela sa do Dubaja. Tam už viac menej sa to poníma trošku, je tam naozaj vysoká odmena, ale ja reálne to vidím tak, že tieto vysoké odmeny sú motivačné hlavne pre krajiny tretieho sveta, mm-hmm. kde naozaj to školstvo je až v takých podmienkach, že učiteľ ako napríklad minuloročný víťaz sa zriekal svojho platu, aby vôbec mohla tá využba to školstvo u nich v tej krajine, kde sú fungovať. Čiže Dubaj neberiem ako súťažnú výzvu, Dubaj pre seba beriem ako veľkú motiváciu s tým, že sa tam stretnem s kolegami z celého sveta, budú tam otvorené hodiny, kde tí učitelia budú učiť, čiže prinesú si návyky zo svojej krajiny a ja sa na to teším, že sa teda budem nimi motivovať a to je pre mňa asi taký najväčší motivačný činiteľ tam ísť a ďalší samozrejme odprezentovať slovenské školstvo, naše metódy, lebo ja si myslím, že v rámci medzinárodných aktivít sme držíme ten krok s dobou. Držím vám teda palce vo finále v tom Dubaji a dúfame, že prinesiete ďalšie nové inovácie teda do školstva na Slovensku. Ďakujem pekne. A vám ďakujem za pozornosť. Ďakujem.